Pep Guardiola. Dovolím si tvrdiť, že spomedzi všetkých aktívnych manažérov je tým úplne najlepším. Niekto môže namietať, uznávam, ale čísla a predvedenú hru nikdy neuklameš. Všade, kde bol, svojim systémom uchvátil svet. Nikdy sa nebal experimentovať a čo je najdôležitejšie, vyhrával troféje. Veď koľko ich už získal, no brutálne veľa. Pri pohľade na jeho súčasný tím sa ale ponúka otázka. Kopíruje iných manažérov? O čom teda bude dnešné video? Ukážeme si aktuálny Manchester City, jeho spôsoby, formáciu, nakúkneme aj do minulej sezóny, ako v nej hrávali, čo všetko zaujímavé sme mohli vidieť a pozorovať, no a nebudú chýbať ani manažéri, od ktorých si Guardiola čo to vzal. Veď sami uvidíte. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne Tradične TV. Poďme na to. Otázku, či chcete toto video, som už načrtol v jednom staršom videu, v ktorom som trošku rozobral to, s čím najnovšie prišiel do futbalového sveta Pep Guardiola s formáciou 3-2-2-3, respektíve až 3-2-5. Niečo, čo nám pripadá ako totálne šialenstvo, veď futbal predsa musí hrať 4 obrancovia, nemôžu byť predsa 2, to nejde. No Guardiola opäť búra všetky mýty o tom, ako by sa futbal má hrať a dokazuje, že táto nám môže aj v budúcnosti priniesť množstvo noviniek, spojených s taktikou, rozostavením hráčov a že tu nebude do nekonečna iba otrepané 4-2-3-1 alebo 4-3-3. Spomínanú formáciu 3-2-2-3 využil Pep v zápase s Arsenalom, v ktorom City jednoznačne dominovalo a vyhralo 3-1. V minulosti použil Guardiola aj formáciu 2-3-2-3, o ktorej si povieme za chvíľku. Takže 3-2-2-3. V zmienovanom zápase s Arsenalom, ktorý sa odohral 3.2.2019, nastúpili Guardiolovi zverenci v takomto zložení. V bráne Ederson správa Volker Fernandinho Otamendi Laporte, záloha Gundogan de Bruyne Silva a útok Bernardo Aguero Sterling. No na prvý krát, keby sme videli len menný zoznam hráčov, vyzerá to ako návrat do sezóny 16-17, ktorej si Fernandinho vyskúša pozíciu ľavého beka. Veď prečo by hrával ľavého beka najlepší stoper City Laporte? Nedáva to zmysel, bude tam Fernandinho, musí tam byť. To presne mi blíslo hlavou, keď som videl zostavu Citizens. No nakoniec to bolo inak. Presne tak, ako môžete vidieť na grafike. Fernandinho hral stopéra a Laporte ľavého beka. Podotýkam, že len pri defenzívnej činnosti. Poviete si OK, Fernandinho má 33 rokov, Laporte je mladší, tiež si už vyskúšal pozíciu beka. Žiadna veda. No keď sa pozriete na lavičku, uvidíte tam Stonca, Danila a bývalého stredného záložníka prerobeného na ľavého obrancu s tendenciou tlačiť sa do stredu poľa, čo je mimochodom ďalší vymysel Guardiolu, ale o tom potom. Týmto hráčom nie je nik iný ako Fabian Delf. A toto už trošku nedáva zmysel. Prečo čistokrvný stoper, plne k dispozícii, nehra na úkor Fernandinha, ktorý by v zálohe vymenil Gundugana a prečo tu čerta nehra Daniu alebo Delf ľavého beka? Ale hrá tam najlepší stoper City, ktorý tam bude polovičný, Veď či už Delph alebo Danilo tam dokážu hrať. Nie sú najlepší na svete, ale je to pre nich prirodzená pozícia. A veď predsa Delph dokáže dokonale plniť úlohu krajného beka v Guardiolovom systéme, ktorý Guardiola často praktikuje. V defenzívnej činnosti sa po intenzívnom pressingu, ktorý ak náhodou nevíde, hráči postivo sformujú do 4-3-3, Delph ide naľavo, Volker napravo, no a pri útočení a zakladaní útoku sa obaja zasunú do stredovej formácie, čím umožňa Kevinovi a Silvovi posun o líniu vyššie, vytvorí sa formácia 2-3-2-3, čo spôsobí obrovské problémy defenzívnemu celku. Krídla sa musia zasiahnuť na krajných obráncoch, hrajúcich v strede, čím sa znemožní rýchly protiútok z miest, kde beci chýbajú a záložníci súpera musia brániť Silvu, Kevina a Fernandína. Ak by ich nebránili a vysunuli sa až na bekov a krídla by hrozili z krídelných priestorov, City by to v strede brutálne prečíslilo a hral tam prakticky s 5 strednými záložníkmi, zvyčajne proti trom, Krídla by držali šírku iriska a dostávali by prihrávky za obranu. Proste dokonale. To je tá formácia 2-3-2-3, ktorú som zmienil v úvode. Guardiola ju využíva, respektíve využíval veľmi často. A čakali by ste, že ju Guardiola využije zas. Je to osvedčený systém, síce taký, ktorý by nehral v modernom futbale asi nikto, ale čakali by ste to. No nebolo to tak. Ale ešte trošku k 2-3-2-3. Túto formáciu nevymyslel Guardiola. V žiadnom prípade. Je to prezatá formácia, no z obdobia, kedy sa vo svete diali obrovské svinstvá, fašizmus v Taliansku a Nemecku, naproti komunizmus v Sovietskom zveze a všetky zverstva s týmito ideológiami spojené. Čiže asi tušíte, že ide o obdobie spred druhej svetovej vojny, konkrétne roku 1934 a 1938, kedy bol futbal totálne iný, to uznávam, no sami pozrite na tú podobnosť v Guardiolovom systéme a systéme Vitoria Poca, manažéra, ktorý dokázal obhájiť titul majstra sveta s Talianskom práve v rokoch 1934 a 1938. Je to až neuveriteľné, ale Guardiola sa vrátil v čase o 80 rokov. To je brutálne veľa v iných veciach, no vo futbale. Videli ste niekedy zápas len zo 70 rokov a porovnali so súčasnosťou? Veď to ani nejde. No a futbal spred druhej svetovej vojny? To už vôbec. Čo sa systému poca týka, ten vychádzal z populárneho rozostavenia 2-3-5, pyramídy, ktorá bola populárna hlavne do roku 1925, z ktorej ale stiaľ hlbšie do stredu poľa dvoch inside forwardov a môžeme povedať, že Guardiolova formácia pre vysunutí Silvu a De Bruyne vyzerá veľmi podobne. Čiže áno, Guardiola skutočne okopíroval svoje 2-3-2-3 z minulej alebo tejto sezóny nie je to niečo, čo si môže dať patentovať, ale aj tak ho môžeme považovať za revolucionára. Pretože vrákeť futbola o 80 rokov späť vo formácii je skutočne nevydané. Nazval by som to až renesančné, v tom zmysle, že sa vraciame niekde späť. Zaujímavosťou je, že v systéme podsa boli kľúčoví dvaja hráči. Luis Monti a Giuseppe Meazza. Áno, áno, to je ten borec, po ktorom je pomenovaný štadion Interu. No vlastne je to druhý názov San Sira, aj tak by sme to mohli povedať. Každopádne obaja títo hráči boli veľkými osobnostiami a hlavnými článkami úspechu Vitoria Poca na medzinárodnej futbolovej scéne. Úloho Montyho, a vy, ktorí ste kedy si čítali moje články v našom časopise, alebo následujete trošku dlhšie, viete o čo ide. S mi napíšte, či si pamätáte. Pre tých, čo nevedia, tak jeho úloho bolo predovšetkým brániť útočníka súpera. Za najlepší príklad, ktorý vždy využívam vo svojich článkoch a videách je bránenie Matiasa Schindelára z roku 1934 falošnej deviatky, ktorá sa pohybovala hĺbšie v poli, čím vytvárala chaos. No Monty to zvládol perfektne, možno ako jeden z mála. Monty bol fyzicky veľmi dobre stavaný, bol silný a nie nadarmo ho nazývali aj Double Ancho, alebo ak chcete Double White, čiže vo voľnom preklade borec, ktorý dokázal pokryť celé ihrisko. Jeho druhou úlohou bolo posílať lopty dopredu, dokázal ju točiť a posílať skvelé prihrávky smerom dopredu. Takže tu sa reálne bavíme o hráčovi veľmi komplexnom v modernej terminológii o Fernandiňovi, Asi áno. No vidíte, a ďalšie prepojenie zo City. Brazilský defenzívny záložník dokáže presne to isté a nie je náhoda, že aj on je pre Guardiolu v tomto systéme tak dôležitý. Keď sa pozrieme na zálohu City, či už De Bruyne alebo Silvu, obaja skvelé presujú. Je to tiež spôsob bránenia, no v tom klasickom poňatí defenzívnej činnosti, hlavičkovanie, vyhrávanie osobných súbojov, zbieranie lopt už tak nedominujú a veľa za nich odmaká práve Fernandinho a úspech obrany závisí z veľkej miery práve na jeho výkonoch, čiže je pre klub nesmierne dôležitý, rovnako ako bol Monty. Giuseppe Meazza bol druhým dôležitým mužom, ktorý hrával pozíciu pravého inside forwarda, ktorá sa ale nenápadne podoba na pozíciu De Bruyne pri útočení City. Tu však nemôžeme hovoriť o podobných hráčoch. Meazza bol z pôvodnej pyramidy stiahnutý viac dozadu, aby mal viac priestoru keďže bol veľmi drobný a technicky vyspelý, no nebol to playmaker, akým je De Bruyne. Bol veľmi gólový a jeho stiahnutie hĺbšie malo aj defenzívny zmysel a prineslo do hry viac rovnováhy. Keďže De Bruyne nie je stiahnutý z ofenzívy, ale skôr vyťahnutý z defenzívy, aby hral vyššie, no je minimálne zaujímavé, že v obidvoch systémoch sú kľúčoví hráči na rovnakých pozíciách. Teraz by som prešiel na druhú podobnosť a to je tá, ktorú využil v zápase s Arsenalom, od ktorej som tak 5 minút odbehol. Čiže to rozostavenie pri defenzívnej činnosti vyzeralo takto, nič zaujímavé až na toho skôr zmienovaného Fernandíňa, no v ofenzíve sa všetko menilo na 3-2-3. A verke či neverte, aj tu nájdeme dokonalú podobnosť. Tentokrát sa ale musíme na pomyselnej časovej osi premiestniť do obdobia okolo roku 1930. V tomto období sa futbal v Anglicku zmenil. Menilo sa pravidlo o offside a na to najlepšie zareagoval manážer Arsenalu Herbert Chapman. Ten vytvoril formáciu 2TVM, alebo ak také tak formáciu 3223, s ktorou s Arsenalom v tomto období dominoval a môžeme povedať, že spôsobil až revolúciu v anglickom futbale. Dokonca takú, ktorá ich neskôr zničila. Kedy Anglicko zaspalo dobu a hralo si to svoje takmer do roku 1960, kedy sa futbal hral totálne inak, no nenadarmo sa hovorí, že revolúcia požiera vlastné deti. Každopádne táto formácia priniesla Arsenalu, ale aj iným týmom veľa úspechov. V súčasnom žargóne ju tvorili traja stopéry, dvaja záložníci, dvaja ofenzívni záložníci a traja útočníci, z ktorých dvoch môžeme označiť za krídelníkov. A teraz sa pozrieme na zápas City s Arsenalom. Vidíte tu podobnosť? Úplne rovnaká. Trojica stopérov, Volker, Otamendi, Laporte, hrala vzadu. Podobne ako pri Chapmanovi, sa nezapájala do útoku, kryla možno súpera na rýchly protiútok. Ďalej tu bola dvojica záložníkov Gundogan a Fernandinho, na ktorú hrala dvojica Silva De Bruyne, ktorá sa pohybovala medzi lajnami a svojou kreativitou ponúkala gólové príležitosti pre krydelníkov na kraji, ktorí v Čepenovom systéme prevažne centrovali na útočníka, pri Guardiolovi taktiež držia šírku, no obaja sú schopní chodiť aj na os ich Dosť podobné však, takže aj tu môžeme povedať, že sa Guardiola mierne inšpiroval a čo to prebral z dávnej histórie. Určite by som ho ale neoznačil za zlodeja, alebo musel nejak rýudiť. Príde nej mi len extrémne zaujímavé, že dokázal vrákeť futbal k jeho úplným začiatkom, prakticky urobil to, čo by v dnešnom futbale neurobil ale že úplne nikto. Možno tak Mota so svojím šialeným experimentom, keď chcel hrať futbal v rozostavení 272, ktoré tu ale nikdy nebolo. Najbližšie k tomu však má formácia Škótska s úplných začiatkov futbalu, kedy hrávali vo formácii 226. Toľko dnešné video, ktoré len opäť potvrdilo to, čo často vravím. Dejiny sa opakujú vo všetkom. Stále sa vraciame k tomu, čo fungovalo kedysi, niekedy prevezeme len myšlienku, pridáme do toho niečo naše, ako v prípade Guardiolu a vytvoríme najkrajší futbal na svete, inokedy okopírujeme úplne všetko. Pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo, ak ťa zaujalo hoď tam like, nezabudni na odber so zvončekom a čekujem môj Instagram. Hovorím ti nazdar.